Ahoj, pozdravím ťa opäť z ďalšieho z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme zase tú oranžovú krabicu, kde sa nachádza produkt z najnovšej kolekcie Mad Ambition Pack. Je to teda najnovšia kolekcia, ktorá bude vyplňať práve tieto nadchádzajúce týždne, mesiace, takže všetko sa tak zmodrie. A aby som bol čo to najkonkrétnejší, mám tu Nike Phantom Luna druhej generácie Academy v prevedení FG/MG. A je to teda produkt tretej najvyššej triedy s tým, že cenovka začína na 95 €. Samozrejme s kódom Kopackého to bude menej, takže kľudne si ho tam aplikujte a pokiaľ vás produkt zaujme, tak ešte pod video dávam linky, takže či si zo Slovenska alebo z Čech, jedným klikom sa vieš vždy presmerovať na obsah tejto krabice, čiže na to, čo ti práve teraz chcem ukázať. A ja to teda otvorím, pretože mám tu teda Lunu, je to ponožková verzia, pokiaľ by si nechcel ponožkovú verziu, tak kupuj Phantom GX, myslím, že tam to je aj o nejakých 5-10 € lacnejšie. A ja tu teda mám ponožkovú verziu s tým, že príde ti to takto, nehľadaj tu žiadne papieríky ani iné, nechcem povedať blbosti, ale proste prídu ti, no proste to, čo si si objednal, ti príde. Ja na úvod vyberiem tú lavačku, pretože tu sa nachádza jasný odkaz, že aj tento produkt je tvorený z recyklovateľných materiálov. 20% tohto produktu je recyklát. Ako som hovoril v úvode, je to kolekcia Mad Ambition Pack, čiže ideme do takej modrej kombinácii s bielou. Určite hoďte mi do komentára, ako sa vám páčia. Takto vyzerajú z vonkajšej strany, takto na ne budeš pozerať zhora, takto budeš na ne pozerať z vnútornej strany. Na pete nechýba napis Phantom Luna a takto vyzerá podrážka. Takže, čo sa týka materiálu tohto modelu, ako som hovoril pred pár sekundami, je to syntetický model s recyklovateľnými prvkami. Na ten dotyk to pôsobí veľmi dobre. A aj čo sa týka gripu. Ten grip je cítiť, takže ak to beriem z pohľadu tretej triedy, tak myslím si, že tento grip je viac, ako by si možno očakával. Začal znova palec hore do Nike. Mám tu aj loptu. A ono to už aj počuť. A je aj cítiť, že ten grip je plne funkčný. Nakoľko tento produkt je definovaný ako produkt určený na presnosť, alebo DNA týchto kopačiek je presnosť, obratnosť, tak tomu dopomáha aj to viazanie, to asymetrické bočné šnúrovanie. Ide do strán, teda aj v tomto prípade tá dotyková plocha na loptu je pomerne veľká, čistá a tým pádom nič ťa neruší byť čo to najpresnejší na bránu. Ďalej nenachádza sa tu žiadny klasický jazyk, všetko sa rieši formou gumičky, s tým, že je tu teda Dynamic Fit Collar, je to práve táto gumička, ktorá sa snaží obklopiť teda tvoju oblasť členku. A moja rada je, ak hrávaš väčšinou času na umelej tráve, tak vždycky by som volil práve tú verziu s ponožkou, pretože aspoň ti do tej kopačky nebudú furt pádať práve tieto granulky a ty sa budeš vedieť plne koncentrovať na samotnú hru. Čo sa mi ale ľúbi je spracovanie vnútra, pretože ak sa pozriete, tak sú tu samozrejme vankušiky, ktoré už sú také tvarované, čiže jednak výborne uchycujú nohu a zároveň dodávajú aj ten patričný komfort na ihrisku. A čo sa týka technológie, na tomto moderní nehľadaj žiadne nejaké extra prevratné technológie, pretože toto je produkt, ktorý je treťotriedový a tie technológie sú už výraznejšie od tej druhej triedy, kde už je ten grip knit a samozrejme u elitnej verzie Elite. Ale to, čo má práve táto tretia trieda a nemá druhá, alebo prvá trieda, je podrážka. No, podrážku majú, nachádza sa tu Nike Cyclone 360. Tie štuple sú urobené tak, aby ťa podporovali teda práve tej obratnosti, čiže 360 stupňov na ihrisku. Všade budeš aj na čas, pretože tie štuple sú také záberové, takže podpora rýchlosti a obratnosti. S tým, že ešte sa vrátim práve k tej výhode oproti tej druhej a prvej triede, je, že toto je podrážka, ktorú vieš využívať aj na umelej tráve. Je to FG/MG. To MG znamená multi-ground. To znamená, že proste ten produkt môžeš využívať na viac typoch terénov. Takže ty sa znova nestaraj, kde hráš, ty sa len sústreď na samotný výkon, na samotnú hru. Čo viac k ním povedať, samozrejme, ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára, poprípade, ak si neviete vybrať ten správny typ kopačiek, píšte mi na môj Instagramový profil Kopacko. Som v dispozícii, ako vždy, rád pomôžem, poradím a za dnes je to asi tak všetko. Díky za dopozranie a prajem vám teda pekný zvyšok dňa. Ahoj, čau.